Čo vám? Mila, nemôže, mám zlomenú stiehna. Dobre. Zavolám ti. Nemôžem ani čtvrt. A neviete, ešte aj prvé na ruky zlomené. Viete čo, teraz vás naložíme do sani. Prosím ťa, teba poprosím. Budeš držať sane, hej? Aby nám neušli dole, hej? No, je tvrdo, nemôžeme lyže tam. Okay. Tak ja to idem nachystať, hej? Viete čo, ešte si môžete vydať medzi dole? Ne, nech sa nešúka. My ho dáme do vakového, to celý bude. Nám pomôžete ho naložiť. No jasne. Vypnem tú kameru, ale ne, pomôžem. to čo je to pekne. Ne, ale pomôžem im však. Ne, pomôžem si. A pod neho, hej? Odopnú. Je tam odopnú. Hej, to. Dobre, počkaj, to nie je tak. To ide na toto. Dobre. Dobre. A dole jak dáte na pešo, či nejde? To nie, lebo na píšu sa nedá. Dáme brzdy. Na brzdy. Na brzdy dáme, toto dobre brzdy tieto sami. Toto ten. Ale ja nevypadám, takže. Ešte toto dám na brzdu, túto jednu. Hej. Teraz čo? Môžem to... Stále drž. Počkaj, pusti. Aha. Potrebujem povoliť, ešte potrebujem povoliť. Tep čo? Tak. Takže človek krváca môže pustiť. Má tvrdé, už ale už ide zachránka. Aj 2 litre vyjde. Hej, no len nenarobíš nič, musíme ho stiahnuť dole. Tu ho otvárať nemôžeme. Dobre, idem ja s ním dole. Počkaj, daj si lyže, nachystaj si lyže. 50 teraz bude. To je zle alebo dobre? No, môže to byť aj strach, to nie je dá. To je šok, strach. No, ja sa vás nebojím. Rob si srandu. Tak. Ľubo, nachystaj si lyže. Ešte, prosím ťa, prejdi z druhej strany, obídi ho. Pomôžte mi to nabaliť. Ale to je neprvé.